vítam vás u nového videa GTA 5. Zatiaľ som rozmýšľal, čo budeme robiť v GTA 5. Takže najprv musíme počkať, pokým budú hlavné veci. Hej, vieme, hviezda, toto bude modré. Tak, teraz Rockstar Games, Rockstar Studio, Grand Theft Auto, the 5. Please don't quit or turn off your console. Aj to je jedno. Takže zatiaľ sa začína. Toto neznášam, túto fotku. Na začiatku túto fotku neznášam. To už som povedal dvakrát. To je jedno. Tak, no tak zatiaľ budeme... Viem. Zatiaľ budeme jazdiť s autami, ktoré budem musieť byť Franklin, takže... Franklin. Clinton. Takže mením sa na Franklina, ktorý kde je? Doma. Dobre, že je doma. A musíme použiť jeho auto. Takže Franklin, dneska vyzeráš dobre. Ja viem, nerozpráva, je to hra. Takže zoberiem si jeho auto a dám si waypoint na tu. A potom uvidíte, prečo som tam išiel. Takže zatiaľ po ceste uvidíte, budete niečo počuť. Ale nebudem to hovoriť ja, bude to hovoriť niekto iný. No tak ten niekto vám asi nič nepovie, lebo teraz nemá čas. A keď nemá čas, tak on tiež natáča videá. Lebo on tiež natáča videá na počítači. Lebo on je tiež youtuber, ako ja. Takže, bože.